Have you ever seen the true face of God, Exile? Hardcore Harbinger. Dobre, ani čarodejní svojme na to. Keď ideme umrieť, tak si zahrám aspoň za niečo svojme. You swore sinew and soul to serve God and the order of the Templar. Do piče, nechaj ma. Je! Že nám dá teraz nejaký tornado game, čo si tam púčela napichnem a prejdem celú hru. Ináč ako ja som skoro umrel vtedy solo na tom Butcherovi, takže ja neviem. Ostalo asi 10 AP. To sa neviem ojebovať, ja som nemal health. Ja som max kurvený glaska, mám do piču. Au. Tie mrazené dilda po mne hadže, au. Neviem, ale ty chodíš však tak retard. Chcem poznal, chodí strašne autisticky. Aragog mama. Fazu. Čo? Čo? Čo si kúkoľ? Musím ísť, že im dávam rest. Ja im dávam vulnerable to fire debuff. Svoj nie, že? Vumera Black God. Bude ale hneď sa schová piču z detsky. Čo je to za detsko jeble? Aby si skapal. To je dropik. Uh-huh. Jak môj pipik. Som zvedavý, či to prejdeme celé bez toho, aby sme umreli. Prejdeme. Bez toho umreme ešte predtým, než sa dostaneme do tých nových aktov. Dobre. Vždycky, na ktorú ja kliknem, tak ma frizne. Dvakrát som za tento playthrough klikol na strongboxu a dvakrát ma sfrizla. Spičujem. Vlastne. No, a už vidíka koko. No, pozri sa. No, hovno. Retardovaný pičus. Tak a pičo, na to vytačanie, nenaháňaj to. No, nervy mi to robí. Božišmarja, tu umreme. Zase ty kokot, proste zabijem tú postavu. Skurvená vzdocha vyjebaná. Neviem, každou zónou sa bojím viac a viac. Čo ma skôr zabilo? A my ho najprv musíme nájsť, až potom predtým. Jaká skurva silná, ona ma skôr dvakrát zabila. Jej, doky! Yeah.
Pozri sa na tú šialenú kožu, ako má game. Šialená koža? Ja neviem, to je tak retardované, že mi nome oči do kríža z tej mapy. Ja neviem, čo je prechod, čo je východ, či kde sa dá ísť. Strašne. No počkaj, tam bude tá piety, tak ja sa dám aspoň skill point, nech kúpem aspoň skill point, ten skill point. Zdochni. Špína. Akože drop za 5 korun s nebou. Ty tak smrčne nahral, ona ti dá kurzor presne na ten východ. A ty keď si mačkneš bez toho, aby si pohol, tak... Fuck. Piče. Ježiš, my ideme tie orgány hľadať. Počkaj, ale nehrám softcore, ja si to musím uvedomiť. Počkaj, nechaj ma to spracovať. Treba aj to. Nehrám normálne nejak koko. Sadni si normálne za počítač. Hej, však ja som ležal. Nele na zemi. Čo napravám teraz, no práve. Dobre, poviem práve na prvého posa, ale bojím sa. Nebudem ťa aj baleť. Už sa naša adventúra skočí rýchlejšie ako to myslím. Ježiš, na to tieto knihy. Nestoj v tých knihách. Resist fire. No, ale je to tu. Zapojím. Počkaj. Ale poď už sem, kto ma za sebou obývať. Keď zase mám auto a tak na ľavom tlačí. Zapojím, že si vymačkám všetky health potiony. Ja myslím na to, ale aby sa on nehyloval, nie? Nie, to jemu musíme zabiť tu piety teraz. Ja som strašne v prdeli, ja neviem, všetko je tu červené, ja neviem, či mám život, či hej. Iba oječku, ja bych teraz potom potom. To sa srdcu. Srdcu je za ním. Čo tu je toľko? Ja sa bojím. Ja už nemám HP potiky. Mám, ale... Už ja som zapal potik, lebo som videl teba umierať. Žebrák, zdochni! Jo! Jo! Lecko! To je prvýkrát divá, že som neumral na tomto čurákovi.
asi pripravený. Nechceš oné, nechceš oné, počkaj. Ja už tam idem. Čo? Nechceš zamiesto 4. mana pociel, ďalší hrad pociel, nestačí ti jeden. Ja mám 3 health, jeden ten čurák ja, na tým inč a jeden mám. A mi sa dá srať, Paťo, upomeň náspäť. Nie! Najhoršie, že ja sa budem musieť furt hýbať v druhej fáze. To je hrozné. Bo ak sa zastavím, on má taký spell, čo ti dá 90% na pedole. Čo si zesrandu? Nie mi to nepadlo. Ach. No nič, no. Snaha bola.